potrebujem ti niečo vážne povedať. Vieš, od minulého roka sa toho veľa zmenilo. Cítim, že som dospela. A ja som dospel o 5 cm. Miško, je medzi nami koniec. Čo? Myslím si, že by bolo vhodnejšie, keby sme zostali len kamaráti. A ja som sa už bála, že ma chceš opustiť.